Izbička vyzerá v pohode, je to 18 metrov štvorcových. Posteľ nadrozmerná, nejakých 187 na 210, pružná. Dobre sa na nej bude spať. Kávovar, nejaké kapsule, čaje. 4 hviezdičky a je blízko centra mesta, blízko mojej práce, takže poloha si myslím sympatická. Skriňa, ešte som sa nevymalil. Trezor. Kúpeľka vyzerá takto. Fén, klasika, sprchový kút. Hotel naozaj fajn. Na 4 dní služobnej cesty. Výhľad mám do mesta na hlavnú cestu, na ulicu.